Čaute, máme tu ďalšie videjko. Tentokrát idem na cestné preteky do Česka. Vymyslel som si takú halus, ešte neviem, či to vyjde, ale chcel by som dať dvojo cestných pretekov. Obe sú dosť náročné. Prvé sú Road Classic, na ktoré idem zajtra. Je to tu kúsok asi hodinku od Bratislavy, v takej vinárskej oblasti v Čechách, pri mestečku Mikulov sa mi vidí. Volá sa to Road Classic Pálava a bude to taká, ten profil tráte vyzerá taký klasikársky, to znamená také menšie kopčeky alebo kopce, ale veľa nasekané za sebou, takže to bude také hore dole a bude to tým pádom také klasikárske po viniciach, takže sedelo by to s takým tým profilom, ako poznáme z televízora. Nikdy som na tomto koncepte nebol, týchto Road Classic, vypadá to niečo podobné ako Grand Fondo alebo Letap. Vidíme, že ako to bude zorganizované, je tam strašne veľa ľudí prihlásených, takže niečo na ten štýl. Neviem ani, či sú zavreté cesty, ale je to skôr také spontánne, takže som sa tam prihlásil, aby som mal taký ťažký víkend a uzavrel vlastne tento blok tréningu takýmito ťažkými pretekmi a preto som si ešte vymyslel ďalšiu blbosť a to je v nedeľu Sereď maratón, takže uvidíme, že či bude aj z toho video alebo tam sa možno prídem len previesť alebo možno nepôjdem vôbec, lebo sa z tohto úplne zošaliem. Má to 144 km, myslím, nejakých 1,5 tisíc prevýšenia, takže celkom vydatná dávka kilometrov a prevýšenia. Pôjdem to na cestnom bicykli a už sa celkom teším. Počasie dúfam, že vyjde, má byť takéto všelijaké počasie, takže uvidíme, že či to vyjde. Má aj sprchnú cez noc, ale pozeral som, že nie je veľa milimetrov zrážok, takže možno sú to len nejaké prehánky a preschne to do pretekov. Takže držte palce, užite si tento raz cestné preteky a verím tomu, že bude dobrá pretekárska atmosféra. Prišiel som neskoro a keďže štartujú všetky kategórie spolu, tak je to aj niečo cez 1000 pretekárov a ja som sa nachádzal niekde v strede, niekde okolo 600, myslím. Prvých 10 kilákov je takých zavádzacích, možno až príliš zavádzacích, ale tak lepšie ako keby mali ľudia padať. Snažím sa prepracovať trošku dopredu, potom keď už sa preteky rozbehli, tak to išlo stále lepšie a lepšie, ale keďže tých pretekárov bolo naozaj veľa, tak to išlo ťažko, ale aspoň som mal taký challenge, to je moja obľúbená vec, útočiť zozadu, ale snažil som sa to robiť opatrne, lebo tá úroveň ovládania bicykla je tu taká rôzna v tom balíku, no pre tých ľuďoch. Postupne prichádzajú nejaké prvé brdky a otvárajú sa nejaké diery, kde sa mi darí dostať po trošičke stále viac a viac dopredu. Taká zaujímavosť je, že wattmeter mám pokazený. Dal som tu do videa tie waty, ale oni sú dosť ustrelené. Ja som ich vôbec nesledoval a išiel som vlastne na pocit, pretože mi to ukazovalo kadejako. Ale ono aspoň sa dá trochu odhadnúť, že cca čo som robil, tak som ich vo videu nechal. Tu vidieť, že už vidím aj špicu, takže nie som úplne vzadu. Nejaký medzičas mi hovoril, že som na nejakom 95. mieste. Blížime sa už k prvému veľkému stúpaniu, kde teda sa budú rozhodovať skupiny a ja sa posnažím byť teda v tej čo najlepšie, ako to len pôjde a pripravujem sa už na pekné bomby. Hneď sa začínajú vlastne tvoriť nejaké medzery, snažím sa využiť skulinky, dúfam, že som nikoho neohrozil a snažím sa teda získavať si pozíciu za pozíciou stále vyššie a vyššie. V strede stúpania trošičku vydýchnem, ale vidím, že chalan tu má celkom dobré tempo, tak sa chytám jeho, nech ma trošku potiahne hore.
hore začína aj dosť fúkať k tomu stúpaniu, takže si vravím, že musím zabrať a dostať sa do nejakej najlepšej skupiny, ako to len pôjde. Tam ako sa lámal kopec, som si musel celkom hrabnúť, aby som dobehol týchto chalanov. Teraz trošičku jemnom kopčeku dole vydýchnem a zase idem bomby hore. Vravím si, že už nie som asi v zlej skupine, že už celkom dobré chalani makajú, ale vidím tam vzadu ešte jednu skupinu. Vravím si, že keby sme spolupracovali, možno by sme ich aj chytili. Tak makám, ako to len ide. Že chalani majú podobné úmysly, pekne spolupracujeme, striedame sa na špici, pomáhame si a vyzerá, že pomaly krok po kroku sa k nim približujeme. Prichádzame do zjazdovej časti, sme celkom veľká skupina, takže sa nám ide dobre aj v zjazde. Pred sebou máme nejakých dvoch odpadlíkov z tej skupiny, ktorú sa snažíme chytiť a tak je to motiváciu viac trošku pridať. V zjazde som šiel prvý, pekne sa mi podarilo vyjsť tie zákruty a v podstate sa mi podarilo dolepiť všetkých chalanov. Ja to v tejto chvíli neviem, viem, že chalani sú borci, lebo idú sa tu riadne bomby, ale neviem o tom, že toto je vlastne prvá skupina a my sme vlastne zlepili druhú a prvú skupinu dokopy. Čo ale viem, že keď ostanem v tejto skupine, tak ten výsledok bude dobrý, takže sa idem snažiť. Vôbec som nevedel, že v akej spoločnosti sa nachádzam, takže som im aj takto pekne striedal a chodil dopredu, poťahal a potom pomenil. Aspoň som si to trošku vyskúšal a niečo sa naučil. Prichádzame k Brdku a už vidieť medzeru, vidieť, že tam chlapci začínajú zaberať, do každého kopca sa idú teda bomby. Takouto chybou som to celé roztrhol, takže to mi je ľúto a trošku som aj teda si hrabol, nech sa to trošku dohná a vedel som, že to je teda moja vina, ale našťastie sme boli veľká skupina a pekne sme ich dohnali nakoniec.
prechode dedinkou prichádzame do takej vinárskej oblasti. Je tam dosť taká gravelová časť, ľuďom tam budú sa otrhávať flašky a cyklopočítače a bude mi to všetko lietať do tváre. Vidieť tu aj dosť mokré pasáže, bola tu nejaká búrka pred chvíľou, v podstate celý čas jazdíme okolo takého obrovského oblaku búrkového a tajne dúfam, že nepôjdeme aj cez neho, no uvidíme. Ďalšie väčšie stúpanie mám tiež dosť, chalani tam dávajú zabrať, za mnou tiež nejaký odpadli, snažím sa to zavrieť, ale našťastie chalanov chytám a idem ďalej s nimi. Vinárska oblasť veľmi pekná, krásne výhľady, aj som si to pokochal, nešlo sa vždy úplný šrot. Jazdím celý čas vzadu, rozmýšľam, že lepšie by mi bolo trochu viac vpredu, tak sa snažím tam predrať. Rozmýšľam, že možno v tom ďalšom kopci sa dostanem dopredu a skúsim tam nejak sa udržať. Na tých úzkých cestičkách je to dosť ťažké sa predlierať už potom v rýchlosti dopredu, tak to idem robiť teda v kopci, vravím si, že tie vinice asi ešte budú dosť dlho pokračovať a bude mi to lepšie takto vpredu. Ako prechádzame cez tie rôzne úzke cestičky vinicami, tak ten asfalt je taký všelijaký. Je to dosť ťažké technicky, z každej zákruty sa vyšprintováva a každý brdok sa teda ide pekné tempo naplno. Vidím pred nami búrku, vravím si, že jeda, že vyzerá ako keby sme išli do nej, no že dúfam, že nie. No ale prichádzajú prvé kvapky a začínam si uvedomovať, že pravdepodobne sa dažďu dnes nevyhneme. Je síce polovica mája, ale mám pocit, že voľne nejakých 12 stupňov a ten dážď teda nie je príjemný v takýchto nízkych teplotách pri vetre. No a začína absolútny mordor. Krupy, vietor, lejak. Tvoria sa tu také zvláštne formácie, tak sa to zaraďujem z boku, nech na mňa nefučí toľko, ale akože bol to brutál, ako to tu celkom zalievalo nás všetkých. Začala mi byť pekná zima, rozmýšľam, že čo spraviť, tak najlepšie sa asi zahriať vpredu, tak sa tam presudnem, vravím, že budem tlačiť aj v tom vetre, mi to jedno, mokrý som tak či tak, ale aspoň si pekne zamakám.
takéto kopčeky väčšina chalanov poteší, trošku sa zohriať, ale na tie vytuhnuté nohy z tej zimy veľa chalanov aj poodpadávalo a vždy v každom z týchto brdkov niekto odpadol a táto skupina sa čím ďalej viac zmenšovala. No a prichádzame do veľmi zaujímavej gravelovej pasáže, niečo ako na Strade Bianche. Ide sa tu riadne tempo, takže treba dávať pozor, aby človek nechytil nejaký väčší kameň a nespravil si defekt. Zároveň sa tu ide samozrejme rýchlo a tiež nejakí chalani, keď nedajú pozor, tak veľmi ľahko sa môže stať, že už sa nepovezú do cieľa v skupine. Tu nám baba z občerstvovačky chcela strašne doniesť vodu, skoro ma ale zhodila z bajku, neviem čo si myslela, že prečo takto vybehla, chcela mi pomôcť, ale nám teda veľmi do smedu nebolo, napití sme boli dosť z tých vodných kúpeľov, čo sa tu práve dejú. No a keďže znova začalo pršať v takejto veľkej intenzite a mne došla baterka, tak v podstate som si ju nemohol v takomto daždi vymeniť, to sa nedalo, takže musel som čakať, kým doprší a teraz ak vidíte ten profil, tak v podstate sa ocitneme za pár sekúnd až za tým stúpaním. Našťastie som ale so skupinkou vydržal a pokračujeme ďalej a v finále si dáme, teda bude to ešte zaujímavé. No tak sme sa ocitli vlastne v úplnom závere nejakých necelých 10 km do cieľa. Teraz je vlastne stúpanie, to GPS-ko tam dole na profile nesedí, teraz je stúpanie, samozrejme sú nástupy, všetci idú absolútne bomby, čo majú v nohách. A ako sa dostávame teraz do také dedinky, kde je posledný taký dlhší brdok, tak vlastne táto skupina sa rozdelí, ja si to hneď sprvu nevšímam, ale v podstate sa rozdelíme na poli po nejakých 6 a 6 alebo tak nejak nás zostalo. Ja sa ale cítim celkom fajn do záveru a je škoda, že sa mi toto stalo, teda hneď nastupujem dopredu a mám chuť ich teda dotiahnuť a dávam do toho všetko, aby sme vlastne stiahli tých chalanov, ktorí nám ušli. No a keďže nie som tak skúsený z cestných bicyklov, tak sa dostávam vlastne do problémov pri rotácii. V takejto malej skupine hneď ten protivietor udrel do mňa, keď som bol v zlej pozícii a nevedel som sa vlastne zaradiť a chalani mi úplne ušli ďaleko, ako keby išli dvojnásobnou rýchlosťou, to bola úplná halus. A vlastne som tu ostal sám. Ako som sa ich snažil dohnať, trochu ma zapieklo, ale vravím si, trošku vydýcham a hodím sa do tempa a vravím si, že nebudem to vzdávať, veď chalani nebudú chcieť spolupracovať a možno ich ešte chytím, veď nikdy nevie človek. No a prichádzame do posledného stúpania, začína to tak ťahlo, také 3-4%, následne ide to do takého záveru, ktorý je taký strmý pekne. Idem už na maximum, čo v nohách mám, tento záver, vravím si, že nemám čo stratiť. Zaostrím tam vzadu a vidím ich, normálne som zbadal skupinku, že to budú moji. Vravím si, že to mám šancu, možno nejaký vyfučia a dobehnem ich v závere.
Je to tak, zbadám dresy, ktoré som videl celý deň a vrajím si, ešte prišlápnem a mám ich. Brýle, jak mě to bolelo. Ten problém s tím, že když se vyznal a zastavoval to, který mají. No takže máme po pretekoch Pálava Road Classic 2025, parádička. Teraz som už spokojný po pretekoch, už som sa trošku ukludnil. Včera som mal takú, celkom som bol hotový z toho, lebo to počasie a tá zima hlavne nás vytrápila všetkých. 17. miesto celkovo je veľký úspech pre mňa. Dokázal som sa nakoniec držať s prvou skupinou, alebo teda, ak nepočítam nejaký ten únik, čo som ani nevedel, ale tak som si to v hlave hovoril, že to by mohla byť prvá skupina a to ma držalo, že ísť s nimi a mať dobrý výsledok. Veľmi náročné preteky, hore dole. Každý ten kopec sa išlo na plný kotol a v podstate postupne odpadávali, tak ako to býva na tých klasikách, takže myslím, že profilovo je to veľmi tak dobre navrhnutá trať, čo sa týka toho, aby bolo podobné takým klasikám, ktorí sa sledujú v televízii. Bolo to teda o tom, že postupne odpadávali z našej skupiny ľudia až do cieľa a do cieľa prišla malilinká skupinka pretekárov a aj mne sa teda podarilo odpadnúť asi 5 km pred cieľom. Niektoré odpadnutia sú spôsobené chybami, niektoré sú spôsobené tým, že jednoducho človek už ku koncu nevládze výkonnostne držať tie vysoké waty, ja neviem, 500 W, dajme tomu v nejakom brdku, vie relatívne veľa pretekárov, ale držať to 3 až 4 hodiny o pravidelných intervaloch, tak tam sa vlastne ukazuje tá vytrvalosť a tam podľa mňa som aj ja čerpal z tých MTB maratónov. Preteky beriem pozitívne, veľa som sa naučil, ja na cestnom mám málo najazdené, ale bol som už nejaké 2-3 skupinové jazdy a už mi to ide trochu lepšie na tom kolese vzadu a tak ďalej a aj tie signály, aj všetko. Ešte musím sa naučiť tie rotácie robiť lepšie. To si musím fakt natrénovať, lebo v takej malej skupine, keď sme ostali 5, tam každý detail hrá rolu a už človek, keď zaostane vzadu, tak zrazu sa nevie vrátiť. Dokonca som si niekedy všimol, že sa to stalo v televízii a ja som nerozumel, že ako to môžu spraviť a aj takí profici, ale je to okamih, v podstate tam, keď je nejaký protivietor, tak bum, to človeka zrazí a už nevie nič spraviť, takže človek musí byť celý čas sústredený a mal som ísť sereť, sľuboval som to, nakoniec som to vzdal, pršalo ráno, vravím si, nejdem to hrotiť. Akože teraz mám ísť na trenažér, nechce sa mi ísť na trenažér a popravde možno by sa mi viac chcelo ísť nejakej skupinovej jazde na Seredi, možno nie úplne bomby, ale nejaká tempo jazda a ukončiť v podstate blok aj tak jemne, takou vytrvalostnou intenzitou, nemusel by som sa tam naháňať. To bol vlastne aj môj plán, ale ráno som nemal motiváciu jednoducho. Trochu som sa aj bál tých mokrých ciest, tu v Bratislave pršalo, vravím si, dvakrát po sebe zažiť tie isté muky, to sa mi nechcelo. Keby bolo pekne, tak určite idem, lebo vstal som, podarilo sa mi vstať, čo je hlavný taký ukazovateľ, že bol tam nejaký zámer ísť, ale tak som kúkal z okna a vravím si, asi si idem ešte láhnuť. Takže takto to dopadlo. Až taký prepnutý teda nie som, ale to nevadí, lebo preto, aby človek kontinuálne trénoval, tak ono je niekedy lepšie to nehrotiť úplne, lebo tam sú aj rizika, že človek sa pretrénuje alebo ochorie zbytočne, lebo tá imunita dáva zabrať pri takýchto výkonoch a ešte s tou zimou spojené, kto vie. Takže dosť bolo výhovoriek, nešiel som, idem tu doma sedieť, ale aspoň dnes trošku postriham toto video, možno sa mi podarí ho mať trošku skôr, vybavím nejaké veci doma, manželka bude určite rada, že som si neukradol celý víkend pre seba. Udržiavať čistú kameru bol problém, ospravedlňujem sa teda, že tá kvalita videa je nízka, stále mokrá kamera, ale to frkanie, ja som vypil toľko vody, čo mi takto pás z tých kolies išiel do úst, že som ani nemusel piť svoju vodu. Stačilo z cesty brať tú vodu a v podstate som bol dosť hydratovaný, takže malo to aj svoje benefity, ale na tú kameru mi to poškodilo, no. Že bola taká celá zafrkaná a musel som ju
často utierať, niekedy to ani nemalo zmysel, ale aspoň to budete mať autentické. Ja som mal celé okuliare úplne špinavé, pretekári ku koncu už si dávali okuliare úplne dole, lebo nič nevideli. Ja som si to nejak pretrel a videl som aspoň niečo, takže taká bola situácia, tak sa jazdilo, tak to aspoň budete mať také viac autentické. Ďalšie video prezradím niečo zaujímavé a môžete sa tešiť na ňo, takže vidíme sa v ňom a dovtedy samozrejme dajte odbery, lajky a komenty, zazdieľajte videjko svojim kamošom a sesterniciam a tak ďalej a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.